Sadíte cibuľu každý jeden rok a výsledok je stále rovnaký. Malé, slabé hlávky, ktoré sotva stoja za tú námahu a ohnutý chrbát. Možno si hovoríte, že je to pôdou, počasím alebo zlou sadbou. Ale čo ak vám poviem, že pravdepodobne robíte dve zásadné chyby, ktoré sabotujú vašu úrodu skôr, než vôbec začne poriadne rásť. Väčšina ľudí si myslí, že pestovanie cibule je jednoduché a práve preto ignorujú detaily, ktoré robia ten najväčší rozdiel. V tomto videu vám neukážem žiadne zázračné hnojivo. Odhalím vám dve základné, no absolútne kľúčové veci, ktoré musíte urobiť správne, ak chcete zberať cibulu veľkú ako pesť. Zostaňte so mnou a na konci videa budete presne vedieť, prečo sa vám doteraz nedarilo a čo musíte zmeniť. Cibula je jednou z najstarších kultúrnych plodín na svete. Pestovali ju už starí Egypťania a Rimania, ktorí si cenili nielen jej chuť, ale aj liečivé účinky. Práve pre jej dlhú históriu a zdanlivú nenáročnosť sa okolo jej pestovania vytvorilo množstvo mýtov a polopravd. Každý skúsený záhradkár má svoj zaručený recept. Niekto prisahá na čerstvý hnoj, iný na sadenie podľa mesiaca. Pravdou však je, že cibula, hoci je odolná, má veľmi špecifické požiadavky na svoj štart do života. Ak tieto požiadavky nesplníte v kľúčových fázach, teda pri príprave pôdy a samotnej výsadbe, žiadna neskoršia starostlivosť už nedokáže napraviť škody. Zabudnite na zložité alchýmie. Úspech sa skrýva v pochopení dvoch základných pilierov, ktoré si dnes detailne rozoberieme. Prvým je prostredie, do ktorého cibulu sadíte, a druhým je spôsob, akým ju tam vložíte. Poďme sa pozrieť na prvú zásadnú vec, a to je príprava pôdy. Toto je fáza, kde sa robí snáď najviac chýb. Cibula neznáša ťažkú, ubitú a kyslú pôdu. Predstavte si, že cibulová hlavka je ako balón, ktorý sa potrebuje nafúknuť. Ak je zem okolo nej tvrdá a nepriepustná, jednoducho nemá kam rásť. Zostane malá a zdeformovaná. Preto je absolútne kľúčové záhon poriadne a do hĺbky prekypriť. Ideálna je hĺbka aspoň 20 až 30 cm. Ak máte ťažkú ilovitú zem, je nevyhnutné pridať do nej piesok a dobre vyzretý kompost. Tým ju nielen odľahčíte a prezdušníte, ale zároveň dodáte potrebné živiny v tej správnej forme. Zabudnite na myšlienku, že stačí len urobiť jarok a vložiť sadzačku. Práve táto poctivá mechanická príprava vytvára pre cibulu dokonalé štartovacie podmienky a je prvým krokom k veľkým a pevným hlávkam. Berte to ako stavbu základov domu. Ak sú pevné, zvyšok už pôjde ľahšie. Druhým aspektom prípravy pôdy je jej chemické zloženie, konkrétne pH. Cibula je v tomto smere dosť vyberavá. Neznáša kyslé pôdy. Optimálne pH pre jej rast sa pohybuje v rozmedzi 6,5 až 7,5, teda neutrálna až mierne zasaditá reakcia. V kyslej pôde nedokáže efektívne prijímať živiny, najmä fosfor, ktorý je kľúčový pre rast koreňov a veľkosť hlávky. Ako zistiť, aké pH máte? Nemusíte byť chemik. V záhradkárskych potrebách kúpite jednoduché a lacné testovacie súpravy. Ak zistíte, že vaša pôda je kyslá, čo je na Slovensku pomerne bežné, riešenie je jednoduché. Vápenec. Ideálne je použiť mletý dolomitický vápenec, ktorý okrem vápnika obsahuje aj horčík. Aplikuje sa na jeseň alebo skoro na jar, aby mal čas zapracovať sa do pôdy. Vápnenie nie lenže upraví pH, ale zlepší aj štruktúru pôdy a sprístupní rastlinám dôležité živiny. Je to malý krok, ktorý však prináša obrovské výsledky a ktorý drvivá
väčšina záhradkárov úplne ignoruje. Teraz sa dostávame k hnojeniu. Ďalšej kritickej oblasti. Najväčší a najčastejší omyl je používanie čerstvého maštálneho hnoja. Áno, počujete správne. Čerstvý hnoj je pre cibulu jed. Obsahuje obrovské množstvo dusíka v agresívnej forme. Čo to spôsobí? Cibula všetku svoju energiu vloží do rastu zelenej vňate. Budete mať krásne, vysoké a tmavozelené listy, no pod zemou budú hlávky malé, pretože rastlina jednoducho zabudne ich tvoriť. Okrem toho, čerstvý hnoj láka škodcov, najmä kvetárku cibulovú, ktorej larvy dokážu zničiť celú úrodu. A aby toho nebolo málo, podporuje hubové ochorenia a hnilobu. Ak chcete použiť hnoj, musí byť dokonale vyzretý. Ideálne aspoň 2 roky starý a zapracovaný do pôdy už na jeseň. Oveľa bezpečnejšou a efektívnejšou voľbou je kvalitný kompost alebo špeciálne hnojivá na cibuloviny, ktoré majú vyvážený pomer živín s dôrazom na fosfor a draslík, nie na dusík. Pamätajte, pri cibuli platí menej dusíka je viac úrody. Máme teda pripravenú pôdu. Prejdime k druhej zásadnej veci, ktorou je samotná výsadba a výber materiálu. Začneme výberom sadzačky. V obchode nájdete rôzne veľkosti. Väčšina ľudí sa riadi heslom je čím väčšia, tým lepšia, v domnení, že z veľkej cibulky vyrastie veľká cibula. To je však ďalší obrovský mýtus. Príliš veľké cibulky s priemerom nad 2,5 cm majú oveľa väčšiu tendenciu vybiehať do kvetu. To znamená, že rastlina minie všetku energiu na tvorbu semien a nie na rast hlávky. Výsledkom bude tvrdý, drevnatý stred a žiadna poriadna cibula. Ideálna veľkosť sadzačky je približne 1 až 2 cm z výmetre v priemere. Takéto cibuľky majú dostatok energie na zakorenenie a rast, no zároveň je u nich nízke riziko predčasného kvitnutia. Dôležitá je aj kvalita. Sadzačka musí byť pevná, suchá, bez známok plesne alebo poškodenia. Venujte výberu čas, je to investícia, ktorá sa vám mnohonásobne vráti. Keď už máte vybranú tú správnu sadzačku, nasleduje krok, ktorý takmer nikto nerobí, no profesionáli na nedajú dopustiť. Je to morenie alebo predvýsadbová príprava. Cibulky sadzačky sú náchylné na rôzne hubové choroby, ktoré môžu driemať priamo na ich povrchu alebo v pôde. Najčastejším problémom je pleseň krčková, ktorá spôsobuje hnitie cibule počas skladovania. Morením pred výsadbou dokážete tento problém takmer úplne eliminovať. Môžete použiť komerčne dostupné fungicídne prípravky, v ktorých cibulky na pár hodín namočíte podľa návodu. Ak preferujete ekologickejší prístup, existuje skvelá alternatíva. Pripravte si silný odvar z prasličky roľnej alebo roztok hypermangánu, ktorý má dezinfekčné účinky. Cibulky v ňom nechajte máčať približne 2 až 3 hodiny. Tento jednoduchý proces nielenže zničí zárodky chorôb, ale zároveň stimuluje cibulky k rýchlejšiemu a zdravšiemu zakoreneniu. Je to ako dať vašej budúcej úrode ochranný štít hneď na začiatku. Správna technika výsadby je ďalším dielikom skladačky. 2 najdôležitejšie premenné sú hĺbka a spon, teda vzdialenosť medzi cibulkami. Najčastejšou chybou je príliš hlboké sadenie. Ľudia majú tendenciu cibulku a poriadne schovať pod zem. To je ale zle, ak je zasadená príliš hlboko. Musí minúť obrovské množstvo energie len na to, aby sa jej vňať predrala na svetlo. Táto energia potom chýba pri tvorbe hlávky. Platí jednoduché pravidlo. Cibuľka sa sadí tak hlboko, aby kebysi vrcholok jemne vytrčal zo zeme, alebo bol tesne pod úrovňou pôdy.
pôdu okolo nej len zľahka utlačte, nikdy ju neudupávajte. Druhým faktorom je spon. Cibuľa potrebuje priestor. Ak sú cibulky príliš blízko seba, budú si konkurovať o vodu, živiny a svetlo. Ich listy sa budú navzájom tieniť a hlávky nebudú mať miesto na rast. Ideálny spon v riadku je aspoň 10 cm a medzi riadkami 25 až 30 cm. Tento priestor zabezpečí dobré prúdenie vzduchu, čo znižuje riziko plesní a dáva každej rastline šancu narásť do maximálnej veľkosti. Posledným, no nemenej dôležitým detailom pri výsadbe je orientácia cibulky. Možno to znie banálne, ale je to dôležité. Každá cibulka, sadzačka, má jasne rozpoznateľnú spodnú časť, kde sú zvyšky korienkov a hornú špičku, odkiaľ vyrastie vňať. Vždy ju musíte sadiť korienkami nadol a špičkou nahor. Ak ju zasadíte naopak alebo nabok, rastlina bude musieť vynaložiť obrovské úsilie na to, aby sa zorientovala a otočila svoj rast správnym smerom. Tento proces ju stojí cennú energiu a čas, čo sa opäť negatívne prejaví na veľkosti výslednej hlávky. Pri sadení stoviek cibuliek môže byť lákavé robiť to rýchlo a nepozorne, ale táto chvíľka vďaka trpezlivosti sa naozaj oplatí. Predstavte si to ako štart pretekára. Ak vyštartuje správnym smerom, má oveľa väčšiu šancu na víťazstvo. Dajte svojej cibuli ten najlepší možný štart a ona sa vám odvďačí bohatou a zdravou úrodou. Je to súhra všetkých týchto zdanlivých drobností, ktorá v konečnom dôsledku tvorí veľký rozdiel. Keď je cibuľa zasadená, prichádza na rad starostlivosť, najmä zálievka a odburiňovanie. Cibuľa má relatívne plytký koreňový systém, preto je citlivá na preschnutie pôdy, obzvlášť v období intenzívneho rastu a tvorby hlávok, čo je zvyčajne v júni a júli. Pôda by mala byť neustále mierne vlhká, ale nie premočená. Premočenie vedie k hnilobe koreňov a podporuje plesne. Najlepšie je zalievať menej často, ale výdatnejšie, priamo ku koreňom. Ideálne ráno, aby listy do večera obschli. Ešte dôležitejšie je však udržiavať záhon bez buriny. Burina je pre cibuľu obrovský konkurent. Odoberá jej nielen vodu a živiny, ale aj svetlo. Keďže cibuľa rastie pomerne pomaly a jej listy sú úzke, burina ju dokáže veľmi rýchlo prerásť a doslova udusiť. Pravidelné a plytké okopávanie je nevyhnutné. Nie len, že zničíte burinu, ale zároveň prekypríte povrchovú vrstvu pôdy, čo zabráni tvorbe prísušku a zlepší prístup vzduchu ku koreňom. Dávajte však pozor, aby ste motyčkou nepoškodili plytko uložené cibuľky. Takže tuto máte žiadna mágia, žiadne tajné prísady. Dva základné piliere úspechu. Pri pestovaní cibule sú dokonalá príprava pôdy a precízna technika výsadby. Zhrňme si to. Prvým krokom je vytvorenie ideálneho domova pre cibulu. Ľahká, prekyprená pôda s neutrálnym pH, správne vyhnojená kompostom, nie čerstvým hnojom. Druhým krokom je samotný akt výsadby. Výber správne veľkej a zdravej sadzačky. Jej namorenie pre ochranu pred chorobami a následné zasadenie do správnej hĺbky v správnom spone a so správnou orientáciou. Ak zvládnete tieto dve veci, ste na 90% na ceste k úrode, o akej ste doteraz len snívali. Všetko ostatné, ako zálievka a odburiňovanie, je už len podpora tohto skvelého základu. Dúfam, že vám tieto rady pomôžu. Ďakujem vám za pozornosť. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like a prihlásiť sa na odber.
A teraz otázka pre vás. Aký je váš najväčší problém pri pestovaní cibule? Alebo aký overený trik používate vy? Podelte sa o svoje skúsenosti v komentároch pod videom.